Ahoj, volám sa Lucy Collinson a som špecialistka na fyzioterapiu panvového dna. A dnes by som s vami chcela hovoriť o tom, ako môžete vyhľadať pomoc počas tehotenstva alebo po pôrode. Ak máte príznaky bolesti panvového pletenca alebo bolesti v dolnej časti chrbta, ak máte problémy s ovládaním močového mechúra alebo čriev, alebo ak máte akýkoľvek únik moču či nutkanie rýchlo utekať na toaletu, môžete vyhľadať pomoc. A chceli sme vám povedať, ako je to možné. Možno ste si po pôrode všimli pocit ťažoby v pošve alebo dokonca výbežok v pošve. Môžete si tiež všimnúť slabosť v oblasti brušných svalov alebo aj vyklenutie brucha, keď sa snažíte posadiť. Počas pôrodu ste mohli zažiť aj natrhnutie buď 3. alebo 4. stupňa v oblasti hrádze. Ide o oblasť medzi konečníkom a pošvou. Váš praktický lekár, pôrodná asistentka alebo fyzioterapeut by vás už mali odporučiť, ale ak sa tak nestalo, môžete sa odporučiť aj sami. Budete musieť prejsť na webovú stránku LMNS, kde sa dostanete na túto stránku a potom môžete posunúť nižšie, kde nájdete odporúčací formulár, ako je tu uvedené. Táto služba je teraz dostupná pre celé územie East Riding, Grimsby, Scunthorpe a Gould. Ďakujeme, že ste nás počúvali.